Dobrý deň. Dnes sa budeme venovať jednej veľmi aktuálnej situácii, ktorá práve teraz prebieha na ministerstve zdravotníctva. Ešte ale predtým musím poznamenať niečo veľmi dôležité. Na mojom hlase možno počuť, že som trochu chorý. Pre mňa osobne je to nepochopiteľné, pretože sa identifikujem ako zdravý človek. Cítim sa ako zdravý človek uväznený v tele chorého človeka. Bohužiaľ moje katolíbanské bigotné telo to nedokáže prijať a stále vykazuje známky nejakej choroby. Považujem to za vysoko neprogresívne, ale čo už. Každopádne, ešte horšie ako ja je ale to, čo sa práve teraz deje na ministerstve zdravotníctva a práve preto považujem za dôležité o tom niečo povedať. A takisto vám garantujem, že po zhliadnutí dnešného videa už nikdy v živote nebudete garantovať to, keď niekto použije argument typu, že v ťažkých časoch by konzervatívci nemali rozohrávať svoje kultúrno-etické hry a podobne, pretože sa to proste nehodí, pretože sú tu práve teraz dôležitejšie problémy, ktoré musíme riešiť. No už zopakoval som to už množstvokrát, ale ja to progresívcom budem obíjať o hlavu neustále, že je to úplne falošný argument, pretože by vyvracal 95% činnosti progresívnych strán a progresívnych aktivistov na ministerstvách. Poďme sa ale pozrieť teraz už na samotné dianie, na samotný dôvod toho, prečo som tak vytočený. Ministerstvo zdravotníctva chce zrejme obnoviť odborné usmernenie, ktoré povoľuje úradnú zmenu pohlavia aj bez nutnosti podstúpenia chirurgickej tranzície, na to, aby ste si mohli, pokiaľ ministerstvo presadí to, čo chce presadiť, tak na to, aby ste si administratívne zmenili svoje pohlavie, by už stačilo to, aby ste 1 rok podstupovali liečbu hormónmi opačného pohlavia, alebo pokiaľ by vám lekár prišiel na kontraindikáciu a teda by ste nemohli užívať tieto hormóny, tak by ste si administratívne svoje pohlavie dokázali zmeniť aj úplne bez toho. Čiže s plne funkčným mužským alebo ženským telom, s plne funkčnými genitáliami, vnútornými pohlavnými orgánmi by ste sa mohli začať identifikovať ako opačné pohlavie. Čiže bez akejkoľvek zmeny môjho tela by som sa mohol začať identifikovať ako žena. Možno sa pýtate, kde by bol problém, pokiaľ by som sa cítil spokojne s tým, že mám niekde v pase napísané, že som žena, tak prečo by mi v tom štát mal brániť, alebo aké to môže mať nevýhody. Nuž, myslím, že úplne prirodzený argument sa objaví v hlave každého z nás vtedy, keď sa zamyslí nad tým, v akých všetkých životných situáciách musí rozmýšľať nad tým, aké pohlavie je a v ktorých všetkých životných situáciách je obmedzovaný tým, aké pohlavie je. A rýchlo prídete na to, že to sa týka napríklad toho, keď idete na toaletu, do šatní, keď vás zavrú do väzníc, teda dúfam, že to pre vás nie je až takou často voľnočasovou aktivitou, ale predsa len. Čo sa týka domov, sociálnych služieb, internátov, ženských športov, gynekológií, pôrodníc, no proste v našom živote je plno miest, kde sme prirodzene rozdelení na základe pohlavia a pokiaľ by niekto s plnou anatómiou opačného pohlavia začal o sebe prehlasovať, že je žena, tak by sme mu to museli administratívne povoliť a teda diskrimináciou by bolo nepustiť ho do napríklad šatní alebo toaliet toho pohlavia, za ktoré sa vyhlasuje. Možno ste zachytili, že toto usmernenie tu už v minulosti bolo. Minister Lengvarský sa ho snažil pretlačiť v apríli. Vtedy sa mu postavili nejakí konzervatívni poslanci z Oľano, rovnako premiér Heger ho vyzval, aby ukončil svoje aktivity v tejto oblasti, aby stiahol to usmernenie. A Lengvarský to vtedy urobil tak na poli, čo znamená, že nezrušil úplne celú svoju aktivitu v tejto oblasti, ale pozastavil účinnosť odborného vyhlásenia, čo prakticky vtedy znamenalo, že z neho urobil časovanú bombu, o ktorej bolo len otázkou času, kedy znovu vybuchne a vidíme, že sa to znovu rieši na ministerstve zdravotníctva. Musím povedať, že pri príprave tohto videa mi veľmi výrazne pomohol text Michala Čopa z portálu Štandard, takže si ho určite choďte prečítať celý, pretože nespomeniem všetky fakty, ktoré tam spomenul on, ale Michal Čop tvrdí, že Štandard sa z off-recordových rozhovorov dozvedel o tom, že iní ministri sú nervózni, že vedia, že Lengvarský nehrá úplne podľa pravidel hry
a nezastavila ho dokonca ani koaličná rada, ktorá mu hovorila, že sa nemá ďalej angažovať v tejto činnosti, ale jemu je to jedno, on proste si ide naďalej tú svoju progresívnu agendu. A to usmernenie je dosť dlhý dokument, má pár desiatok strán, všetci rátajú s tým, že si ho neprečítate, ale keď do ňoho už nakúknete, tak prídete na pár vážne hrozivých vecí a je to tak, že čím čítate ďalej a ďalej, tým horšie a horšie veci tam sú, až sa vám zastavuje rozum a odmietate uveriť, že čo si také môže existovať na Slovensku. A hneď v úvode sa píše, že liečba, ktorej cieľom je zmena pohlavnej identity v zmysle zladenia s pohlavím prisúdením pri narodení, respektíve genetickým pohlavím, nie je efektívna a v súčasnosti sa považuje za neetickú. Povedané normálnejším jazykom bez eufemizmov, pokiaľ je niekto muž a identifikuje sa ako žena a vy ho utvrdzujete v tom, že je muž, tak konáte neeticky. A takisto sa mi tu páči fráza pohlavie prisúdené pri narodení, ktorá prakticky naznačuje, že nič také ako objektívne pohlavie neexistuje. Existuje iba pohlavie, ktoré nám bolo niečím, Boh vie čím, prisúdené pri narodení. A to vlastne relativizuje legitimitu akéhokoľvek pohlavného označovania ľudí ako muža, žena. Čiže vlastne celá pohlavná identita je odteraz už len subjektívnou záležitosťou toho, čo si myslíte. Premýšľam, či by sa to nemohlo teraz vzťahovať aj na moju chorobu, keďže sa cítim tak, že nie som chorý, ale napriek tomu sa moje telo správa, keby som bol chorý. A možno, že to ani nie je záležitosťou môjho tela. Možno je to záležitosťou sociálneho očakávania a spoločnosť čaká, že sa budem správať ako chorý, následkom čoho sa správam ako chorý a možno, že mám prisúdenú chorobu spoločnosťou, ale kto vie. Poďme teraz radšej ďalej. Ministerstvo zdravotníctva tu takisto predkladá mimoriadne populárny argument, mimoriadne častý argument, a to dilemu samovraždy, teda, že človek, ktorý nemôže podstúpiť sociálnu alebo chemickú alebo chirurgickú tranzíciu na pohlavie, na aké sa chce zmeniť, tak má zvýšené riziko samovraždy z toho, že nie je spokojný so svojím telom. To je častý argument, ktorý sa používa, aj keď sa rozpráva o detskom pohlaví, keď sa rodičom povie, že chcete mať mŕtvého syna alebo radšej živú dceru. Nuž každopádne toto emocionálne vydieranie bolo už zdiskreditované napríklad dlhodobou švédskou štúdiou, ktorá prišla na to, že práve naopak ľudia, ktorí podstúpia tranzíciu, majú vyššie riziko psychických problémov a samovraždy. A podotýkam, že toto je Švédsko, čo je veľmi tolerantná spoločnosť, čiže ten náraz samovrážd nemôžete zhodiť na to, že už spoločnosť ich šikanovala. A takisto vlastne ani nepotrebujeme štúdie, stačí nám zdravý rozum na to, aby nám došlo, že pokiaľ by to bola naozaj pravda, táto falošná dilema, pokiaľ by transrodoví ľudia, ktorí tu teda boli neustále, páchali samovraždy, keď im niekto neumožní podstúpiť tranzíciu, tak by sme v dejinách vlastne museli vidieť milióny a milióny záhadných samovražd, o ktorých by sme až dodnes nevedeli, čo ich spôsobilo. Takýto fenomén ale v dejinách prítomný nie je, čo nám hovorí niečo o legitimite tohto argumentu. Ďalej dokument hovorí o tom, čo musíte absolvovať predtým, ako sa začnete hormonálne alebo chirurgicky liečiť. A to je tiež celkom strašidelné, pretože píše, že citujem, psychodiagnostické vyšetrenie sa realizuje spravidla v rámci 2 sedení, v diagnosticky jednoznačných prípadoch postačuje psychodiagnostické vyšetrenie. Myslím, že tento odsek sa týka hormonálneho liečenia, teda nasadenia hormónov opačného pohlavia. A povedzme si úprimne, keď sa s nejakým človekom stretnete raz v živote, pamätáte si vôbec jeho meno? Nie je to iné podstatné ukazovatele, ktoré vás majú naviesť k tomu, aby ste sa rozhodli, či má alebo nemá podstúpiť radikálny zásah, ktorý zmení jeho život. Ministerstvo ďalej uvádza, že zákroky na zmenu pohlavia sa na Slovensku nevykonávajú často, takže aj zákroky, ktoré sa robia v zahraničí, by mali byť financované z poistenia. A tieto zákroky budú prebiehať veľmi zaujímavo, keďže lekárom ministerstvo prikazuje, aby človeka oslovovali iba takým rodom, aký si on vymyslí alebo aký on považuje za lepší, čo nás môže priblížiť k prípadom, o akých sme už počuli, ktoré sa odohrali na západe, keď
kvalifikovaní lekári dostali vyhadzov zo svojej nemocnice pretože odmietali oslovovať niekoho v rozpore so svojím svedomím, iným rodom a popierať tak realitu, ktorú videli pred svojimi očami. A takisto ma pobavilo, keď som čítal o tom, aké vyšetrenia by mali predchádzať zákrokom alebo nejakým procedúram. A mali by to byť vyšetrenia teda urologické alebo gynekologické a mali by prebiehať v gender-neutrálnom prostredí. Ja teda neviem, ako autori tohto dokumentu rozumejú samotnému pojmu gynekológia, ale mám pocit, že pojem gynekológia nie je veľmi genderovo neutrálny. A takisto by ma zaujímalo, čo všetko treba zahrnúť do toho, aby sa nejaký priestor dal považovať za prívetivý a gender neutrálny. Nemôže niekto považovať za urážlivé to, že v čakárni u gynekológa sedia samé ženy? Aj keď, dobre, uznávam. Je to pravda, že nevedia definovať ani čo znamená žena, takže možno to pre nich nebude až také urážlivé. Ale možno pre istotu by sme tam mali navoziť pár mužov, aby sa necítili až tak urazene tým, že aké prostredie sa tam vyskytuje. A to najhoršie na záver som si pre vás nechal, pretože verím tomu, že je pre vás ťažké, aj pre mňa bolo ťažké, keď som to čítal, prijať, že ešte niečo horšie sa v tomto dokumente môže vyskytnúť, ale predsa len môže. Doteraz sme sa totiž rozprávali o dospelých prijímateľoch tejto podivnej šarlatánskej vedy, takisto známej ako tranzícia. Ale dokument odporúča, citujem, šíriť osvetové aktivity. Vieme, čo to znamená. Znamená to indoktrináciu detí na školách, ktoré sa budú teda učiť, že je úplne normálne cítiť sa ako opačné pohlavie a že pokiaľ sa cítite ako opačné pohlavie, pokiaľ sa radi hráte s bábikami, ak ste chlapec alebo podobne, môže to niečo znamenať, bude stimulovaná vaša detská predstavivosť, aby ste boli posúvaní týmto smerom myslenia. A takisto ministerstvo uvádza, že aj keď sa tento dokument špecificky venuje dospelým, tak je potrebné vytvoriť ďalší dokument, ktorý sa bude venovať iným skupinám obyvateľstva. A pokiaľ takýto dokument bude vytvorený a bude aj reálne aplikovaný v každodenných oblastiach nášho života, tak maľby Hieronyma Boscha budú oproti našej krajine len nejakým nebeským výjavom. Na záver by som chcel povedať dve veci. Prvou je to, že už úplne rozumiem tomu, prečo sa táto agenda pretláča za zatvorenými ministerskými dverami a nie je konfrontovaná s vôľou ľudu v parlamente alebo vo verejnej a odbornej diskusii, pretože tieto body sa tak priečia základnému zdravému rozumu a základnej ľudskej intuícii, že je ťažké predstaviť si, ako by mohli prejsť v slovenskej verejnej debate. A po druhé, pamätám si ešte na to, ako sa Anna Záborská odvážne postavila proti rovnakému návrhu, ktorý vyšiel v apríli a ľudia si z nej začali robiť srandu, že konzervatívci sú fascinovaní genitáliami iných ľudí a podobne. Nuž, konzervatívci by neriešili genitálie iných ľudí, keby ste ich doslova nedonútili zaoberať sa nimi. Konzervativizmus v tejto oblasti iba reaguje na trendy, ktoré sú do debaty prinášané niekým iným, takže tento niekto iný sa nemôže sťažovať, ak na daný trend konzervatívec relevantne zareaguje. Čo v podstate považujem za férovú dohodu s progresívcami. Oni budú do verejnej debaty donášať nejaké svoje témy a my o tom s nimi budeme polemizovať. A nebude sa to diať za uzatvorenými ministerskými dverami, ale štandardne spôsobom, akým v demokratických spoločnostiach prijímame nové dogmy v našej spoločnosti. A verte mi, že my s konfrontovaním týchto nových tém nikdy neprestaneme. Dovidenia.